Nie len na Slovensku sú politici schopní všetkého, len aby nás presvedčili, ako to s nami myslia dobre. Bhagwant Mann, hlavný minister regionálnej vlády indického štátu Punjab, sa nechal pri príležitosti 22. výročia vyčistenia rieky vyfotiť s pohárom priezračnej vody pri ústach. Následne sa z posvetnej riečky Kali Bain napil, aby dokázal, aká je čistá. Krátko na to začal trpieť neznesiteľnými bolestiami a o dva dni neskôr bol už v kritickom stave, prevezený letecky do nemocnice. Lekári ho však zachránili a dnes sa už opäť venuje svojim politickým povinnostiam. Ano, prežil. Politici sú schopní robiť také iné veci, než je politika, aby ľudia videli, teda tí voliči a verejnosť, že oni sú tiež ľudia. Čo väčšinou je celkom pravda. No ale keď si spomínate na otváranie diaľnice, prišla Šiferová, známa odborníčka, tá modelka na diaľnice. A Mečiar ju vtedy schmatol takto do náručia, aby dokázal, že tá diaľnica bude. A možno raz aj naozaj bude. To nech všetci doterajší ministri dopravy a premiéry by mali vysvetliť toto vo vyšetrovacej väzbe, že za tých 30 rokov nemáme diaľnicu do Košíc. No. No ale oni nechytali tú Šiferovú. Fico na nejakom tomto, kde bol folklórny ten taký program a z ničoho nič tam sedel a z ničoho nič chmatol jednu krojmu a posadil si ju na kolena. Neviem, či si na to spomínate. No, no. A ja sa čudujem, že rovno spad ruky sa mu neodvďačila, pretože to je nechutné. Pellegrini, aby bolo jasné, ten už jazdil na bágri, keď rásochy búral, na traktore sa bežne, záclony vešia, to je ako... V tom už je profesionál. Ako obyčajní ľudia, ale, oni sa chcú priblížiť. Ale rieky nepijú, pretože z ktorejkoľvek rieky na Slovensku by sa napili Slaná, Hron, Dunaj, to už by ich nezachránili. Takže... Ale ten, čo pil tú čistú vodu, ten minister, čistá voda proste je zradná. Jeden môj príbuzný sa vybral zavinšovať svokraj so svojou ženou k narodeninám. Vypil si trochu a večer ich uložila spať a jeho začalo hrozne sušiť. Zrejme po tom vypitom alkohole. Tak sa išiel napiť vody, ale nechcel rozsvietiť, aby nebudil rodinu. Tak potme tápal, až sa dostal do kúpeľne a ani v tej kúpeľni nerozsvietil. A tak potme nahmatal pohár plný vody a urobilo sa mu podobne, vypil ho až do dna a urobilo sa mu podobne ako tomu ministrovi Indie, keď na dne pohára zahrkala svokrina protéza. Počúvajte, no, máme my... Nič, chcem to zahovoriť. Prosím ťa. Máme my veľké šťastie, že to s nami myslia dobre všetci, nie? Aj politici, aj kňazi. Sme zvlášť jeden, to s nami myslí veľmi dobre. Už si ho tu menoval, biskup. Akurát, že keď oni niečo pohnoja, hej, aj politici, aj kňazi, tak oni sa potom ospravedlnia, poprosia o odpustenie a vybavené na Slovensku. Keď Slovensko dostane z rozrešenia. No, Slovensko by sa malo volať odpustkovo, alebo ja neviem čo. Ale ja by som, prepáčte, nedám, ja by som tomu kňazovi Orošovi do toho omšového vína namiešala aspoň trošku preháňadla. Nech tie choré názory aspoň vybehá. Keď už nič iné. Ale len trošku, aby som neskončila ako drlička, vieš. Len tak... No. Faktom je, že pán Oroš vyvolal debatu a niektorí si spomenuli na taký krásny výrok, že chodenie do kostola z vás neurobí o nič viac kresťana, ako chodenie do garáže z vás neurobí auto. Tak ja by som k tomu dodal, že ani vysoká funkcia v katolíckej cirkvi z vás ešte kresťana neurobí. Tak. Ja by som len jednu vetu na túto adresu povedal, že obžerstvo je tiež hriech. Ja ešte, keby som sa mohol na chvíľku vrátiť k tej téme, s ktorou sme začali, tak... Tej zubnej protéze? Ďakujem ti, Marian. Už ma takmer prešla chuť.
Nie je sympatické toto, čo robí ten indický pán politik, lebo to je hmotná zodpovednosť politikov v praxi. Mm-hmm. Že, a toto, tie následky, čo on mal, by som doprial aj tým našim politikom, ktorí navrhujú ten idiotský nápad s tou hmotnou zodpovednosťou politikov. Ďakujem pekne za vypočutie.